Sledujući spravi na programe radio i televizije Stara Pazova piše sa 20. jula roku 2021. Na uzemlji Staropazovske opce v noci napršalo rekordne mnoštvo daždju. Vijad za akov prijebeh u majovi ih zaplav v roku 2014, čiže podat 200 litrov od pijatka. Kanali su plne, mnohe sa vilijali skorit, a voda bola aj na asfalće, a hodnikoh, až na mjestah, aj gdje je daždjova kanalizacija. Vo verejnom komunálnom podniku vodovod a kanalizácia hovoria, že najkritickejšie miesta boli v jednotlivých uliciach v Novej Pazove a v Nových Bánovciach, kde bola voda aj vo výške 1 metra. Kritické miesta obišiel v noci aj predseda obce Stará Pazova George Radinovič, ktorý vyzdvihol, že patričné služby v obci zvzliadnú situáciu na teréne a urobia odhad škody. U Starej Pazove, hovorím, sa dovolí stácia u normálu, tamo ugao Njegoša i sama Halupke, to vidim da je pod kontrolom, Novi Banovci, Burgenova i ovdje je najkritičnije, ovdje je zaista najgore. Ali vidimo se brzo povlači voda i sad će doći cisterna ovdje da izlače, vjerujem da će da ujutru i ovdje se povuče. Što su preduzela javna preduzeća, pretpostavljam da ste u stalnom kontaktu sa njima, šta oni čine, kako bi se sanirala situacija, pretpostavljam da je sva mehanizacija na terenu? Svi su na terenu, sami kada sve ono s čime raspolažemo, zaista ovo je toliko padalo da je prosto, mislim, iznenadlo usred leta ovakve padavine i ja ne pamtim ovo, zaista dugo pamtim, ali ne pamtim ovako nešto, ali zaista svi, sve što možemo, sve smo izbacili na teren. Kompletnu mehanizaciju, cisterne, vozila, pumpe, sve. I gledali smo tamo prvo gdje smo mogli da saniramo ovdje gdje je najteže, sad ćemo ovdje doći pa do jutra se nadamo, kažem ponovo da će sve biti u redu. Da li će opština pružiti podršku stanarima pogođenih i najkritičnijih ulica? Naravno, da god sve što budemo mogli pomagat ćemo sigurno i financijski, a i u svakom drugom smislu vidjet ćemo. Kad se ovo smiri, napravit ćemo komisiju, tražiti da ljudi prijave, da ih obiđe, onemo šta se kome to desilo. Mada će ovo biti brzo da voda ode i ne vjerujem neke velike štete da će napraviti, ali sigurno nigdje da hoće. Nadmerno je mnoštvo vodi bolo aj na železničnej stanici Stare Pazove. Zateraz takéto veľké množstvo vody neškodí siatinám a výrobcovia kukurice považujú, že vďaka tomuto dažďu možno očakávať dobrú úrodu, lebo na Bilíne možno vidieť veľkú zmenu od piatka, keď začalo pršať. Dobrá akumulácia v zemi vlahy, ktorá bude teraz sa vyťahovať aj presne znášať do samého šuľka, že by sa šuľok formíral v takej hodnoci, akej má byť, aj že by sa všetky tie zrnka vyplnili, ktoré sa oprášili. Mali sme strašne málo ľadu, takže sa nevidí na samých listách, že tu je to voľaké škody, ale mali sme dobré vetry a ešte dobrá výhoda, že takéto množstvo daždy, ktoré spadlo, prišlo pri cichosti, nebolo vetra takého, lebo sa to všetko od 200 litr horní svetlený sloj rozpil, da prišiel aký taký vetor, to by bolo na jednu stranu. Pokrutenú, možno aj po samú zem, takže celkom to dobre zateraz vyzerá. Kvôli veľkému blatu ťažko sa v tejto chvíli môže vzliadnúť situácia na všetkých pozemkoch. Pôda je 100% nevlhká a takéto povečernostné podmienky vyhovujú rozvoju chorôb, najmä na slnečnici, soji a cukrovej repe. Počet oficiálne zaevidovaných prípadov nakazenia COVID-19 na území Staropazovskej obce v posledných dňoch sa zvýšil. Na miesto jedného prípadu týždenne, teraz je to jeden prípad denne. Dozvedá sa radiotelevízia Stará Pazova na základe údajov z Ústavu pre verejné zdravie Sriemska Mitrovica. Momentálne je 8 aktívnych prípadov v Staropazovskej obci a všetci pribudli v posledných dňoch. Napriek tomu, že je veľký počet starších občanov zaočkovaný, patriční sa obávajú, preto lebo je percento zaočkovaných mladých ľudí minimálne.
Štátny tajomník ministerstva zdravotníctva Mirsad Džerlek povedal, že v týchto dňoch štát schváli balík nových opatrení na stimuláciu očkovania a dodal, že sa osobne zasadzuje za povinné očkovanie všetkých občanov. Je zrejmé, že štvrtá vlna pandémie bude silná, ak nezvýšime percento zaočkovaných. A preto štát pracuje na opatreniach podpory procesu imunizácie, povedal Džerlek. Za posledných 200 až 250 rokov imunizácia zachránila štáty a celú planétu, uviedol Džerlek a dodal, že je to jediný spôsob bojovať proti epidémii. Dialóg v Bruseli nebude pokračovať, ak obe strany nedosiahnu viditeľné výsledky, zhodnotil predseda republikového zhromaždenia Ivica Dačić a dodal, že je situácia veľmi ťažká a že predstavitelia Srbska vždy budú mať na zreteli záujmy nášho štátu. Podľa jeho názoru nie je možné prekročenie červenej čiary, tá je podľa slov Dačića uznanie nezávislosti Kosova. Špeciálny predstaviteľ Európskej únie pre dialóg medzi Belehradom a Prištinou Miroslav Lajčák včera povedal, že je spravený minimálny pokrok a že je jediný výsledok pokračovanie dialógu. Dačić pripomenul, že Lajčák uviedol, že nebude organizovať takéto stretnutia, ak nebudú dosiahnuté výsledky, ale zrejme európska administratíva má trpezlivosť. Predsednička vlády Anna Brnabičová uviedla, že sú avizované investície amerických spoločností výsledkom prvých rozhovorov, ktoré viedla v New Yorku. Vyjadrila spokojnosť z minimálne 3 až 4 nové investície amerických investičných fondov do našich podnikov a mladých talentov. Brnabičová spresnila, že sa stretla s vyše 50 členov New Yorkskej pobočky organizácie Young President. Dodala, že ide o globálnu elitnú organizáciu, ktorá zhromažďuje majiteľov, manažérov úspešných spoločností vo veku do 45 rokov. Brnabičová povedala, že oboznámila účastníkov stretnutia s investičnou klímou v Srbsku a mnohí potvrdili, že investície z Indie usmernia do Srbska. Zajtra vo Vojvodine bude prevažne slnečno. Miestami je možný dážď, najmä v Banáte. Fúkať bude slabý až mierne severozápadný a severný vietor. Najnižšia teplota 14 až 16 stupňov, maximálna 27 až 28 stupňov Celzia. Podľa predpovede meteorológov, podobné počasie sa udrží aj vo štvrtok, tiež bude fúkať slabý severozápadný vietor. V piatok a cez víkend nás očakáva rast teploty, ktorá v sobotu prevýši 30 stupňov Celzia. Predpovedou počasia končíme tieto správy. Vám vďaka za pozornosť a príjemný zvyšok večera.